Vítam vás vo našu zakladačku Jarmilko 13 netvorom. Slyšeli sme sa tu na tomto mieste s pánom poškodeným Frankusom, Trinkusom, Blankikusom, zranením na srdci a so s mojím sprievodcom, demonistom, Jaroňom Maličkým, kolotočáris, lomeno šroba. Čiže ja som hlavný paromoderátor, tebe sem si uliť prepust debil, keď si predtým, Zuzka, toto je pre teba. A aby Ferko nedostal také pohlavné choroby, tak mu posielam Durexa. To je sponzor programu. Čiže a voľné pokračovanie ešte zo srdca od tvojho bývalého budúceho nepriateľa. Čo to je za teba išiel sedieť? More, kedy si ty mala vlastne na veke? More, by si alebo kedy? Hej, vieš čo to je? Vieš, čo je niekedy sedieť? Vieš čo to je? Niekedy byť debet. Úplne ešte minus samostatný. Hej, zatmenie. Úplne byť niekedy byť samostatný. Zatmenie, tvoje piči venec. Budú ťa jebať lesby v basene, hej. Víš, jak si to užiješ na šiti. Budeš tá prvá, čo bude jebaná do riči, so šidlom. Ty netvor. Strašidlo. Prepík. Tak te Ferko pojebe a dá sa na kolenice jak Renatu. Ale ty pôjdeš na tú cestu, chápeš, lebo nemáš takú hubu vydratú. Myslíš, si máš niečo, kde ťa tátko poslal fačiť na výplatu. Povedz, kde te nelepí ten glodor, odpovedz. Manže piči hýbaj, môj kokot nemôže zjesť, lebo si len lík a ty džúva. A kde je moja džúva? Moja si skrýva. Zatmenie Durex ti pripomína, že si len nakazená džúva. Jaro, ideš. Odozáv to Jarkovi, ja poviem ti ono, že keď si ešte nedostával Ferkovú parku, ja ti poviem, že budeme spolu